tak je to taká dedina, tým, že som z mesta, takže pár vecí to aj chýba celkom. Čo napríklad? Nejaké lepšie obchody, nejaké strediska, kde sa dá proste len tak prísť, keď človek nudí, sadnúci, oddychnúci. Mm-hmm. Je to lepšie zase, že to je taká príroda, že človek relaxuje v kuse. Mm-hmm. Čiže aspoň tak je to dobré. Čiže nejaká kaviareň vám tu chýba? No, také niečo. Povedzme niečo také. Mesto. Pán sa spýtoval na nejaké kaviarne alebo na nejaké... Nemôže očakávať, že v každej deň bude nejaký hypermarket alebo ako je v Banskej Bystrici, kde si sadne a budú aj nejaké atrakcie, pretože kaviarní alebo takýchto zariadení až, je tu až. Keď si zoberieme, je tu, neviem, či môžem spomínať aj menovite. No, tak úplne názvy nie, ale teda aspoň lokality. Sú tu priamo v strede obce je hotel s kaviarňou, kde môže si kľudne sadnúť. Sú tu, v každej časti si nájde, alebo hotel, kde je lyžiarske stredisko, tam si môže sadnúť. O krčmách ani nevravím, máme tu toľko krčiem, že až, takže nevidím dôvod budovať ďalšie takéto zariadenie. Mhm. Dobre, keby sme ešte mladému mužovi mohli povedať, ako sa tu inak môže vyžiť, či už kultúrne alebo športovo, aj keď teda sa pýtal na... No, pýtal sa v podstate všeobecne na... Všeobecne škola, zrejme predpokladám, že je to žiak tejto školy, tak má množstvo aktivít, ktoré majú od posilovní až po... môžu využívať naše športoviská, čo sú... tenisové korty, kolkáreň, multifunkčné ihrisko, rôzne zariadenia, ktoré vlastne môžu bezplatne užívať. Takže toho vyžitia tu má, čo sa týka toho športu, až. A takisto je si sadnúť kde aj slušne na kávu, nemusí to byť len krčma. Ale sú tu zariadenia, kde sa dá aj slušne posedieť. A teda predpokladám, že teda to, čo viem a vidím, že aj tých kultúrnych akcií je tu dosť, na ktoré... Kultúrnych akcií je tu prakticky cez leto skoro každý týždeň. Samozrejme z dôvodu toho, že nie je vždy sa dá spraviť niečo, lebo väčšinou robíme pod holým nebom a klub mladých ako taký má obmedzenú kapacitu. A tam sa tiež robia rôzne akcie kultúrne, kde vystupujú buď naši, alebo aj iní účinkujúci. Takže si myslím, že tých vyžití je až, ale niekedy to naši občania ani nevyužívajú, keď si spomeniem napríklad v sobotu teraz boli previerky dobrovoľných hasičských družstiev, kde ich bolo 20 družstiev, takže si zhruba okolo 200-220 ľudí a na tribúne bolo maximálne 20 alebo ak poviem 30 ľudí, ktoré si pozerali a z toho možno, že bolo 10 alebo 15 domácich, takže k tomu nie je čo dodať. A tak to je to asi so všetkým. To, čo sa rozprávam aj s inými starostami alebo aj s primátormi, môžete spraviť prieskum, čo by chceli, ale v konečnom dôsledku ľudia ako takí buď neprídu, alebo prídu, chodia na také akcie, že poviem pravdu, kde vám dajú kilo cukru, tak potom sa tam nahrnie množstvo ľudí. No. Ale to kultúru našej obci, radi si chodia pozrieť aj z okolitých obcí a takisto aj z mesta Žarnovica.